Prajem pekný deň. No, takže niečo do zbierky, niečo sme mali, ale vlastne v podstate všetko sme mali, ale som na to nespravil video, na niektoré veci. Takže vlastne na tento artbook ku hre Fallout 4 je to vlastne, ale najprv si pustíme muziku. Známa zvučka z Nuka Worldu, fanúškovia určite poznajú. To mení, to vidieť, ale no, to si predstavím si samozrejme v zbierke fanúšika Falloutu nemôže chýbať Pip-Boy, taktiež holopáska, takže vlastne to len pichneme sem. Tak. No, popísané klasika, staty, efekty, dáta, rádio, stupnica, hento, no, ako to volá, radioactivity, rádio. Takže obrazovka prezlikuje. Celkom dobre sedí na ruku. Ale neviem, či by som to celý deň chcel nosiť. To zrovna najlepšie. Upevniť. Dá sa to aj trošku upevniť ešte, aby to tak na ruke nelietalo. Dobre, môže byť. Táto vypína. No a čože nám to hralo? Je to vlastne taký doplnok k Nuka Worldu, DLC k Fallout 4. Je to vlastne taká hracia skrinka, tu sa to len natiahne. Podarená, zaujímavá vecička. Obsahuje to všelijaké tieto doplnky, nebudeme to úplne rozbalovať, ale je tam toto. Je tu vlastne, čo to je? Obálka. Podpivník. VIP. Priepustka. Len tak v rýchlosti to ukážeme. Je tu vlastne knižka. Vlastne čo všetko sa dá robiť, čo vlastne môže všetko robiť v Nuka Worlde. A tak. Takže je tu vlastne uzávery Nuka Worldu.
Blantum, Nuka Will, Nuka Sherry. Tu sú vlastne všetky tie uzávery. Je tu vlastne slámka. Dobre, takže to odložíme. Pôjdeme pozrieť ten artbook. To dám takto. Takže niektoré ozaj tým hrám alebo už filmom tie veci ako suveníry a tak, ako pre zberateľa, niektoré ozaj pekné, ako musí sa nechať. Dáme na miesto, nech nám to tu nezavádza. A to tu môžeme zobrať. A to tu môžeme nechať. No a máme tu vlastne túto flintu, plazma používaná vo Fallout 4. Dá sa zapínať, tlačítko, toď dole. Ale na to som video spravil, takže niekde tam bude. Ale suvenír ako pekný musí sa nechať. Taká. Teraz sa teším na ten Starfield, na tú Constellation Edition. Tie hodinky uvidíme, čo to bude zač. Už to mám zajednané. No a tu je vlastne artbook. Pekne ťažká kniha, ale pekne zaujímavá kniha. Všetko do detailov spracované. Takže pozvánka do nukleárneho sveta. Fallout 4. Takže máme tu napríklad, čo je to vlastne pekne spracované. Sú to zbrane, nepriatelia, brnenia, vlastne v podstate všetko. Roboti, kyborgovia, automatroni. A tu sú vlastne zbrane, dvojhlavňovka, plazmové rezačky. Vlastne také pekne všetko spracované, no. A tak. Diamond City. Treba pochváliť Dark Horse v spolupráci s Bethesdu, že vydávajú tieto artbooky
jednotlivým hrám, nemajú chybu. No, môžete vidieť náčrtky a hento. Koľkokrát je kniha lepšia ako hra. Také náčrtky, artworky, takže myslím, že pre fanúšikov sa oplatí. Takže prajem pekný zvyšok dňa.